Angličanka Melanie mala podozrenie, že jej manžel ju podvádza, keďže mu v aute našla balíček kondomov. Rozhodla sa preveriť to. Krabička bola už otvorená, tak som do každého balenia urobila malú dierku. Potom som ich na hodinu namočila do šťavy spálivých papričiek habanero. Predtým, ako sa prebudil, som mu ich vrátila späť do auta, priznala Melanie. Keď sa muž po obede vrátil domov s bolestiami tam dolu, tvrdil jej, že sa popálil. O pár minút na to jej volala jej najlepšia priateľka, že má, prepáčte, citujem, pipinu v ohni. Prepáčte, lebo vraj experimentovala so svojím milencom. Vtedy sa Melanie, ako jej doplo, teda, že čo sa asi deje, a požiadala o rozvod. Ani jednému sa však nepriznala a pravda o pikantnej pomste vyšla na povrch až po niekoľkých rokoch prostredníctvom Facebooku. Tak možno nie po niekoľkých rokoch, ale aj po 9 mesiacoch, však ten kondom bol prepichnutý, no, nie? No, ale zas tá paprika. Prepichnutý kondom je nebezpečný, ale ja mám tiež s papričkami svoju skúsenosť. Išla som vlakom z Dunajskej Stredy, oproti mne sedel jeden pán a jedol také malé papričky, jednu za druhou. A som sa ho pýtala, prosím, neštípe vás to? Nejete to ani s chlebom? A tak on povedal, neštípe sa, nič sa neštípe, to koštujte. Tak mi dal tú jednu papričku, ja som odhryzla a myslela som, že sa zbláznim. Štípalo ma to, suchým chlebom som zajedala, nič nepomáhalo. A on sa tak na mňa divá a hovorí, keď sa prídete domov, prejde, len spomeniete na mňa, keď pôjdete na záchod. No, ja neviem, nie. Nedevajte sa, ja som dostal taký ohlas na sedmičku, že to radi pozerajú, že ide o taký intelektuálny humor. No, no a nehnevajte sa, takáto téma no. Nepatrí do sedmičky, ale rovno do pipiny. No. Mladý muž sa stretol s mladou dámou, chodili spolu, zamilovali sa, zasnúbili sa, mali sa brať. Tak 3 dni pred svadbou sa dohodli, že sa zastaví autom pre ňu, že pôjdu niečo nakupovať, tak sa zastavil tým autom. Išiel k dverám, zazvonil, nikto nebol doma, len mladšia sestra jeho nastávajúce a povedala mu, odkedy som ťa prvýkrát zbadala, myslím len na to, a keby to bolo krásne, keby sme sa spolu pomilovali. Všetci sú preč, máme hodinu a pol, aby sme to zrealizovali. Potom, keď to spravíme, už ti dám pokoj, žij si šťastie so sestrou až do smrti. A on sa chvíľu na ňu pozeral, otočil sa na päte a išiel preč. A spoza rohu vyletila celá rodina a svokor mu celý natešený hovoril, prepáč, že som ťa musel vystaviť takej skúške, ale potreboval som vedieť, že naozaj si seriózny človek a že nenaletíš na prvú ponuku, ktorú dostaneš. A mladý muž celý tú historku zakončil ponaučením. Držte prezervatívy v aute, mne sa to vyplatilo. S tými prezervatívmi nemôžem. Veľmi krátky detský vtip tiež pojak. Detský, dobehol jasný, ten jasný. Nervózny pán do lekárne. Hovoril, prosím si, 500 prezervatívov. 500, áno, 500, rýchlo, dávajte. Tak hľadali, ale máme len 487. No dobre, dajte všetko, ale pokazili ste mi víkend. U nás na dedine sa stalo, a to je taký iný trošku prípad, ale tiež súvisí s týmito tým štípaním, že jeden môj známy proste sa chodil na tie túry dohovor tak v lese a pritlačilo ho tak niekde za krikmi, išiel do kľaku a takto. A zrazu len pocítil nejaké pichnutie ostré na tom inkriminovanom mieste, tak sa tak zľakol, vyskočil, ale nič nevidel toto. Ale počasie začalo mu to tam opúchať. Mm-hmm. A strašne. Tak hneď išiel ku lekárovi, prišiel k lekárovi a ten lekár samozrejme povedal, tak neviem, dáme nejakú masť na to obklad, ale tak neviem, čo to môže byť. Tak, ale poslal ho domov. Lenže to opuchalo ďalej. Tak po 3 dňoch prišiel znovu.
tak lekár už teda, ten lekár tak bol hovorí, že ja neviem, tak ja som toto ešte nevidel, tak to, mal to odísť, tak neviem, čo tam, tak ešte niečo mu poradil. Keď prišiel po týždni, už on bol vystrašený, hovorí, počujte, toto už snad nemôže byť pravda, však čo keď sa tam niečo, no. Že čo? A on hovorí, že počkajte, že príde sa primár. Pozrieť. Primár pozrieť, že bol na to zvedavý. Tak prišiel primár a primár, ak prišiel, tak jeho otázka bola, že a nepamätáte si, čo to bolo za hmyz, čo vás uštívam?